Je čas predstaviť dievčatá, kvôli ktorým sme tu dnes všetci a kvôli ktorým všetci títo ľudia prišli. Ešte by sme mali ale poďakovať aj partnerom, ktorí nám pomohli s prípravou tejto akcie. Určite áno, poprosíme zvukovú réžiu o ďakovací spot. Krásne dievčatá, bohatý program, súťaže, ohňostroj, mega video diskotéka, program pre deti a tradícia. Miss Doma Šavalkov 2014 ďakuje týmto partnerom. Farmazón, Vojton, rekreačné stredisko Tíšava, Rádio Prešov, TV7, cestovná kancelária Ezotour, Autoškola VAV Prešov, cestovná kancelária Franka, Alternatív, Marges Košice, Dobré zo Slovenska, Pivo Vyškov, jazyková škola VAV, Hyundai Motorcar Prešov, Tramtária Slovakia, obchodné centrum Kasovia, Nestville, zábavno-obchodné centrum Max, Prestíž, Wellness Hotel Borovica Štrbské pleso, Tatra Golf Mountain Resort Veľká Lomnica, Hotel Morava Tatranská Lomnica, sme tu s vami 80 rokov, Medico Farm, Štúdio Life, Krásne šaty Prešov, Star Boutique Košice, Slovanet, Štúdio Glamour, Harley Davidson Prešov, Max Factor, SBS Stašek Security, SG Bicykle Prešov, Superdrive, Škola bezpečnej jazdy a Vanifair Fashion. Ja mám iný rúž a inú pleť a nenaletím, keď mi povieš leď. Skúšam tváriť sa, že neviem o tom, že randíš s inou zo žien. Čakám na to, aj tak prídeš, ty sa tiež. Pravde ti chcem, že som iná a to vtedy prvýkrát. Ľudí a 4 kluby, snažil som sa dať im to, čo som im slúbil. Šedá realita plná pocitov, zrháme do klubov, domov a do bytov. Zavretí v autách kurujeme ako do bytov, nechceme cítiť nič, len prežito. Ospravedlňujeme sa rodičom, keď stokujeme vonku, čo? Okej, no a šápome všetci slavy ruky hore. Stejný umýva, keď zavretí konečne sám. Jeden sa ráno s rozom z hotela jak pán. Po plastom meste, teda v cudzom meste, sme od žalúdku okuláre. Včera to dielo pekne padaj sám. 1000 ľudí a 4 kluby, snažil som sa dať im to, čo som im slúbil. Skurvená, šedá realita plná pocitov, zrháme do klubov, domov a do bytov. Zavretí, pána kurujeme ako do bytov. Ospravedlňujeme sa rodičom, keď stokujeme vonku, stokujeme vonku, stokujeme vonku, stokujeme vonku, stokujeme vonku, stokujeme vonku, more stokujeme vonku, všetké stokujeme vonku, v noci stokujeme vonku, doma stokujeme vlastne doma nie. Stokujeme vonku, stokujeme vonku, zrvení sú všetci, máš tebe po veci, je mi jedno koľko. Máš pri sebe veci, potom nejsú keci, nič už nebude ako predtým. Bielý Mercedes, máš rúb, zbombený jak bomba, zbombený jak bomba, bomba, bomba. Bielý Mercedes, pas, bielý Mercedes, pas. Vieš, kde mám všetkých, vieš, kde mám všetkých, ja, ruka. Paťou, black, 6 liter. Ja, benzín. Presne tak. Stokujeme vonku a skladba každý deň. Ego a Tomi Popovič. Dávajte na seba pozor. No vaše, díky moc. Ja, boli ste skvelí. Díky. Tomáša, díky moc. Dúfam, že sa uvidíme. Zdravím všetky krásne ženy. Dúfam, že to vyhrala tá, ktorá si to najviac zaslúžila. Zdravíme Východ. Budúci víkend sme v Mikovej a 8. augusta sme na Kamenci. Kontrafakt navždy. Zdravíme Východ, díky moc.